Oddych v lone prírody v spoločnosti roztomilých sisľov? Prečo nie? Aj to zažijete s Gemerským expresom. Sobota je ideálna na romantické raňajky, ktoré obzvlášť dobre padnú v prírode. Nasadnite na Gemerský expres, ktorý vás zavezie za víkendovým relaxom aj do Národného parku Muraňská planina. Voľne žijúce kone, osly, krásna príroda, vzácne druhy rastlín a živočíchov, hlboké doliny a Muraňský hrad ponúkajú nezabudnutelné chvíle nielen pre zaľúbených. Lea a Stanosy z cieľových destinácií sezónneho vláčika zvolili obec Muraň. Po dvojhodinovej ceste vystupujú s chuťou na skutočnú miestnu delikatesu. Voňavé buchty sú tak výnimočné, že ochrannú známku vlastní výlučne obec Muraň. Dobrý deň. Dobrý deň. My by sme chceli buchtičky vaše muránske. No. Tak aké máte? Takže je tam lekvár, nugát, marhula, čučorietka, tvaroch. Obecná samospráva sa však nestará len o oživenie sladkej tradície, zavádza inovácie, ktoré potešia nejedného turistu. Mládež, ahojte. Dobrý deň. Nemáte záujem o zapožičanie si elektrobicyklov? Určite, a dá sa meniť dosť tak si slom? Áno. Kreatívnym nápadom sa v Muráni medze nekladú. Turista, ktorý príde do Muráňa, ja si myslím, že to prvé miesto je ten prvý kontakt, kde na námestí s muránskymi buchtami a vo dvore, kde máme kaviareň, tam požičiavame elektrobicykle, bude to na 4 hodiny alebo na celý deň. Tá ponuka záleží od toho, že aké si vyberú trasy, či chcú iba niekto v okolí blízko Muráňa alebo chcú ísť na Muránsky hrad. Elektrobicyklami sa Lea a Stano bez námahy dostanú na lúku medzi sedlom Predná hora a obcou Muráň do lokality Biele vody. Prekvapením je, že ako prvé sa neobjavia sisle, typické pre túto lokalitu, ale somáre. Priateľské sisle však nenechajú na seba dlho čakať. Sisle sem prišli z košického letiska. V Košiciach na letisku robili určitý problém. Ich prítomnosť priťahovala dravce. Bolo potrebné ich odtiaľ odchytať a bolo ich potrebné pustiť na nejaké miesto, ktoré by im vyhovalo. A tuto, kde sme, tak to boli pasienky, ktoré kedysi ten sisel obýval v 70. rokoch. On tu potom vyhynul kvôli chemizácii, kolektivizácii. Sme začali chovať somáriky a odvtedy sa tým sislom začalo dariť. Somáriky tu máme od roku 2011, kedy tu bolo len 12 kusov sislov. No a teraz ich je koľko? Teraz ich máme, na jar tu bolo 2000 kusov. Wow. A teraz majú mláďatá, čakáme, kedy vylezú, aby sme ich vedeli nejako odhadnúť, lebo to sa už nedá spočítať, že koľko ich je, ale to sa môže aj zdvojnásobiť. Čiže jasné. V lete môžeme mať aj 4000 sislov. A ak sa vás môžeme ešte opýtať, čím vieme tieto sisle prikrmovať? No, najlepšia je slnečnica, to je úplne najlepšie krmivo, potom jablčko, mrkva, ale môžu to byť aj piškoty. Dýchberúca príroda priam láka na túru. V pešej vzdialenosti asi hodinu a 45 minút od obce Muráň sa týčia zrúcaniny hradu Muráň, tretieho najvyššie položeného hradu na Slovensku. Najzachovalejšie časti niekdajšej gotickej budovy sú vstupná brána s vežou. Najväčší rozmach a prepich zaznamenala táto pamiatka počas života Márie Séčiovej, ktorú pre jej krásu označovali ako Muránska Venuša. Legendami opradený hrad dnes tak, ako kedysi ponúka nádherné výhľady do širokého okolia. Oplatí sa len ticho pozorovať divokú horskú krasovú krajinu s minimálnymi zásahmi človeka.